Práve skončil basketbalový zápas medzi dvoma družstvami. Víťazné družstvo prejavilo radosť z víťazstva tým spôsobom, že si hráči vyzliekli rozlišovacie dresy, tancovali a mávali nimi nad hlavami a robili posmešné gesta na stúpera. Radosť z víťazstva pokračovala aj v šatni, kde posmešné gestá začali naberať na sile. Hráči sa chválili svojimi výkonmi, vyvolávali mena súperov degradujúcim spôsobom a ponižovali súperov. Žiaci, ktorí boli na lavičke náhradníkov, sa tejto situácii prizerali a mlčali.